Juraj Loj ako prapravnuk Einsteina. Vy ste geniálni. Profesor Filip Koenig. Teď Koenigom sem ja. Môj syn je magor. Ivana Kubáčková. Podľa paragrafu 182 trestného poriadku vás zadržiavam. Vy ma hlavne zdržiavate. A Richard Stanke. To je veľmi zložité. Ako policajní vyšetrovatelia. Ak sa daňoví poplatníci dozvedia, aký si neschopný, tak sa radšej zastrelia. Ktorí si musia priznať. Bez vás to nevyriešime. Že ho potrebujú. Lenka, strieľajte. Ste si istí? Einstein. V piatok o 20:10 na Wow.